V poslednej dobe sa v meste Holíč zhoršila situácia so separovaním odpadu. Svedčí o tom aj fakt, že zatiaľ v poslednom uskutočnenom vývoze skla na skládku firmy VPP Servis sa nachádzalo množstvo rôzneho komunálneho odpadu, a to z ulic SNP a pri Kaštieli. Stáva sa to často, vlastne naši pracovníci to tu musia doseparovávať a vlastne s tým vznikajú ešte ďalšie náklady pre mesto, pre občanov a je to z ich strany dosť nezodpovedné, že vlastne sú tam nádoby na sklo a hádžu tam vlastne jak rôzne plasty, rôzny komunálny odpad, proste všetko možné. Sklo však nie je jediný odpad, ktorý sa zmiešava s ostatným a tým stráca celé triedenie zmysel. Pri kontrole mestského odpadu, vykonanej na začiatku minulého mesiaca, sa napríklad na Kolárovej ulici nachádzala v kontajneri určenom na plast skrinka. V kontajneri na papier zasa zvyšky starej stoličky a v skle sa našla čečina. Na už spomínanej ulici SNP boli do papiera nahádzané drevené dvierka zo skriniek, v plastoch zvieracia klietka a detská sedačka. Na ulici Mirka Nešpora hodili niektorí občania do skla komunálny odpad, plechovky, zvyšky večere, ako aj otrhnuté billboardové plagáty. Na ulici Kapitána Nálepku našli pracovníci v kontajneri na sklo aj koberec, starú penu či obraz. Obsah týchto kontajnerov musel byť vhodený do komunálneho odpadu, aby zabránil znečisteniu ostatného vyseparovaného odpadu. Z dôvodu neseparovania putuje ešte odpad na dotriedenie. Sklo je vyvážané podľa potreby raz za 3 až 4 týždne na skládku firmy VPP Servis. Papier a plasty sa vyvážajú každý štvrtok do Hodonína, kde ich dotrieďuje spoločnosť Tespra. Bolo to práve partnerské mesto Holíča, ktoré upozornilo na zhoršenie kvality separovania. Preto sa mesto Holíč rozhodlo, že ak sa celkovo nezlepší triedenie odpadov v priebehu štvrť roka, budú kontajnery určené na separovaný zber uzamknuté, pričom kontajnery na sklo boli po poslednom vývoze uzamknuté okamžite. Problém s odpadom sa však nedotýka len Holíča. Na Slovensku sa celkovo komunálny odpad recykluje málo, väčšina končí na skládkach. Ročne tak u nás vzniká asi 10 miliónov tón odpadov. Triedením odpadov môžeme zlepšiť a chrániť životné prostredie. Každý občan má možnosť predchádzať zbytočným komplikáciám so znečistením. Aj v meste sa nachádza dostatok kontajnerov označených nálepkou a popisom, čo sa do nich má dávať a čo nie. Taktiež môžu Holíčania počas roka bezplatne využívať zberný dvor na Svetojanskej ulici. Pokiaľ sa však situácia nezmení, nevyhneme sa zvýšeniu poplatkov za uloženie odpadu na skládku. Preto nebuďme lahostajní a začneme sa správať zodpovednejšie nielen voči ostatným, ale najmä voči životnému prostrediu.